Dobre. Takže nie je to vulgarizmus, je to to, čo to má byť. Poliaci stále šúkajú a my tu hľadáme. Češi si drbú záda a my sa škrábeme. Nemci cestujú, ale my ich trtkáme. Takto si tu v Európe slúžime. Dobre, to dáme nejako, no? Svätý Otec za mnou. Svätý Otec je vo Vatikáne, hej. No, to som nemôžem. No dobre. Poďte si s nami zatancovať posledné dve pesničky. Silné slova od kapelky Hovada.sk, ktorá vám tu hrala v Trnovci dneska. Mám pocit, že sú divné slova, aj keď sa slovo na slovo podobá. Stačí sa pohnúť kúsok do sveta a hneď zistíš, aká je realita. Moja prvá cesta rovno do Polska začala sa takto hneď na hraniciach. Keď mi co nepovedal, mám počekať, pošukať kolegyni. Poliaci stále šúkajú a my tu hľadáme. Češi si drbú záda a my sa škrábeme. Nemci pokurvá cestujú, ale my ich trtáme. Takto si tu v Európe spolu žijeme. Musíte byť hlasnejší. A ideme českú verziu. V Čechách na zábave ležal som ja s párou tráve. Povedala podrb mi záda, neváhal som ani chvíľu, videl som kárna. Všade bola nám okolo zelená tráva. Pribehla jej kamarátka, tuším Klára. Zakričala na hlas, že je tu vedro. Nevidel som žiadny kybel, ale bolo teplo. Poliaci stále šúkajú a my tu hľadáme. Poďme hlasko! Češi si drbú záda a my sa škrábeme. Nemci pokurvá cestujú, ale my ich trkáme. Takto si tu v Európe spolu žijeme. A ideme poslednú nemeckú verziu. Cez Deutschland došlo to na mňa. Zastavil som opýtal sa, kde tu ona stáva. Ukázali nás, ako to ale bola prázdna. A tak som ho vzal do ruky, veď ako sa stáva. Rádiu tu vyhrávali takových chvíľa. Nepoznám ja žiadneho, iba rozborila. Zrazu sa mi do auta do líbace celá. Srdcka mi natlačila. Poliaci stále šúkajú a my tu hľadáme. Ja vás nepočujem! Češi si drbú záda a my sa škrábeme. Nemci pokurvá cestujú, ale my ich trkáme. Takto si tu v Európe spolu žijeme. Poliaci stále šúkajú a my ich hľadáme. Češi si drbú záda a my sa škrábeme. Nemci pokurvá cestujú, ale my ich hľadáme. Takto si tu v Európe spolu žijeme. Nadišiel čas, aby som predstavil túto našu formáciu. Kapelku Hovada.sk, čo hrala dneska. Po mojej lavici modrá elektroakustická gitara Marek Fiam. Prvý a posledný šuránsky rytier. Druhá elektroakustická gitara v bielej kombinácii, čierno-bielej kombinácii Pištalia Sandokan. Bas-gitaru v tejto kapelke hrá mladý, už dávno bol, bas-gitara Kečup! Stíhame na slobodu. Za bicími udáva rytmus tejto kapelke Filipko!
smiete sa taký jazyk. Už boli všetci? Asi nie. Či? Áno? Roxa! Spev! Ale chcem vás počuť nahlas, dobre? Ja budem vám hovoriť a idete so mnou. Nahlas, už som trošky, ale už môžem ísť. Poďme na to! Poliaci stále šukajú a my